Prihláste sa do internet bankingu. V ľavom menu kliknite na výpisy a notifikácie. Následne kliknite na Zmeniť nastavenia. V nastaveniach pre SMS v políčku si zapnite zasielanie notifikácií. Vyberte minimálnu sumu, pri ktorej vám máme poslať SMS-ku. Ak máte osobný účet, notifikácie na 20 € máte zdarma, inak banka účtuje poplatok 50 centov mesačne. Ak nechcete, aby vás v noci rušili SMS-ky od banky, nastavte v príslušnom políčku Áno. Zadajte bezpečnostný kód z grid karty alebo SMS-ky a kliknutím Potvrďte zmenu.